priatelia, chcem vás privítať pri ďalšom pokračovaní z cyklu o politike s Marianom Čavčíkom, poslancom Národnej rady. V poslednom období sme boli svedkami toho, že na politickej scéne bolo veľa zaujímavých vecí, veľa kauz a ja by som sa dnes chcel porozprávať o troch takých zásadných veciach. A to je téma medveďov, téma mimovládnych organizácií a potom kúsok z politickej nekultúry. Maroš, pri tejto téme medveďov ja sa vrátim späť do predvolebnej kampane v roku 2023, kde sme v rámci KDH tiež poukazovali na problém výskytu medveďov, ktorý bol v lete, júl, august veľmi palčivý. My sme vtedy mali tlačovku, kde sme predstavili nejaké naše riešenia. Mňa celkom teší, že opozičný návrh, ktorý bol vypracovaný zo strany KDH, bol osvojený ministrom Tarabom, ktorý to predložil na vládu. Vláda to schválila, je to v skrátenom legislatívnom konaní. Čiže ja by som chcel počuť tvoj názor, že ako to hodnotíš to, že opozičný návrh je predložený v Národnej rade skrz vládu. Medvede sú problém. Hovorili sme to aj v kampani, hovoríme to stále. A vláda ho nevedela dostatočne dobre riešiť. Bol tu návrh na ústavný zákon, ktorý sme nepovažovali za dobrý. Preto sme ponúkli my, ministrovi životného prostredia Tarabovi, náš spôsob riešenia tejto veci, a to cez zákon o civilnej ochrane. Tento zákon je určený na ochranu života, zdravia a majetku ľudí a preto sme aj my navrhli, aby takto riešil aj výskyt medveďov v obciach alebo v bezprostrednej blízkosti s nimi, lebo to je tiež ohrozenie života aj zdravia. Takže tento zákon by mal priniesť rozhodovanie o tom, že keď sú problémové medvede, možno najmä opakovane v blízkosti obcí, tak vznikne krízový štáb, vyhlási sa mimoriadna situácia a vtedy dostanú od ministra životného prostredia výnimku, môžu takéto problémové medvede riešiť rýchlo. Riešiť rýchlo. V podstate v zmysle zákona o ochrane prírody a krajiny už teraz zásahový tím má možnosť zasiahnuť. Má tamto zákonné splnomocnenie na to, aby ten odstrel, plašenie bol uskutočnený. Takisto to môžu robiť poľovné združenia, ktoré sú zazmluvnené so štátnou ochranou prírody. Čiže to, čo hovoríš rýchle, znamená, že je tu napriamo, povedzme, ministerstvo môže udeľovať výnimku na ten odstrel problémových medveďov? Ministerstvo to môže urobiť, ale bol tu problém so správnym konaním a najmä, že to potom mohli namietať takéto rozhodnutie. Myslím si, že keď je to ohrozenie reálne a keď to krízový štáb takýmto spôsobom zváži, tak v rámci tohto zákona potom sa nebude uplatňovať správne konanie a vedia ten problém vyriešiť rýchlo. Takže myslíme si, že áno, toto je dobré riešenie, ktoré si aj minister životného prostredia a vláda osvojili a som presvedčený, že prispeje ku lepšiemu riešeniu tohto problému pre mnohých ľudí, ktorí žijú v horských oblastiach Slovenska. A skús nám ujasniť, lebo si povedal, že minister Taraba si osvojil to naše riešenie, že čo tomu predchádzalo a ako sme sa vlastne dostali k tomu, že opozičný návrh bol predložený na vláde. Minister životného prostredia oslovil KDH, či bude hlasovať za ústavný zákon o odstrele medveďov. My sme povedali, že nie, lebo nepovažovali sme ten návrh za dobrý. V princípe si nemyslíme, že toto má byť zákon o odstrele medveďa ako chráneného živočícha, ale má to byť zákon o ochrane života a zdravia ľudí. Takže my sme ponúkli naše vlastné riešenie a minister ho prijal. Posledná vec k tejto téme. Keď bol predložený ten návrh, keď sa dostal na verejnosť, trošku vzbudila vášeň definícia. V tom návrhu je uvedené, že veľké šelmy. A niektoré ochranárske združenia začali tvrdiť, že je to šité na to, aby sme lovili šakaly alebo rysy, alebo prípadne aj vlkov. Čo si o tom myslíš? V tom našom návrhu sa vychádzalo z definície v zákone o poľovníctve. Veľké šelmy sú na Slovensku medveď, vlk, rys a šakal. Áno, začali niektorí hovoriť o tom, že Taraba z KDH chce strieľať rysov, ktoré sú veľmi plaché zvieratá a je ich veľmi málo a že chceme uľahčiť život pytliakom. Nie je to pravda, je to hoax. A
ako som povedal, ten zákon je o ochrane života, zdravia, majetku ľudí, predovšetkým v obciach. Ja som nepočul o prípade, že by plachý rys bol v nejakej dedine a ohrozoval život alebo zdravie ľudí. Takže toto je iba teoretický príklad, ktorý by ani nenastal, ale videli sme pri tom, ako ľudia často rozmýšľajú aj o tvorbe zákonov. Len rozmýšľajú hneď, ako sa dá zákon, ako by sa dal obísť, no a potom sa niekedy tie zákony robia tak, aby postihli všetky možné prípady, čo veľmi sťažuje život ľuďom. Takže ja si myslím, že tá naša definícia bola dobrá. Medveď je reálny problém, vlk je potenciálny problém. Možno nie ani ohrozenie zdravia, života ľudí, ale majetku, lebo minulý rok vlky strhli 963 ovcí a kôz, takže robia škody na majetku a ak to bude vo veľkom rozsahu, ja si myslím, že mal by tu byť nástroj, ktorý vie tomuto zamedziť. Čiže stotožníš sa asi s takým záverom, že tá definícia, ktorá bola v tom návrhu zákona, nesmerovala k lovu, umožneniu pytliactva, povedzme, ale skôr k tomu, že chrániť zdravý majetok a život ľudí pred výskytom jedincov, nebezpečných jedincov. Áno, určite to nebol zákon zameraný na lov, nebol to ani zákon zameraný na odstrel týchto chránených živočíchov, ale na ochranu ľudí, ich života, zdravia a majetku. Maroš, v pléne Národnej rady je momentálne predložený zákon z dielne SNS, pána Huliaka, ktorý chce nejakým zvláštnym spôsobom regulovať mimovládky. Máme precedens v rámci Európskej únie, že takýto pokus bol už v roku 2000, kedy na maďarskej politickej scéne bola obdobná snaha regulovať a rozdeliť mimovládky na dobré a zlé. Po 20 rokoch sa to opakuje aj u nás. V čom sú vlastne tie problémy toho celého zákona, toho návrhu? Ten zákon, ktorý predložili poslanci Slovenskej národnej strany, je zlý zákon. Hovorí o tom, že každá mimovládna organizácia, to sú občianske združenia, nadácie a neziskové organizácie, ktoré robia možno rôzne sociálne služby, ale aj vzdelávacie, sú to detské, mládežnícke organizácie, kultúrne, športové zväzy. Ak dostanú počas roka 5 000 eur a viac od nejakého zahraničného subjektu, budú povinní túto skutočnosť uvádzať špecificky vo svojej výročnej správe na webovej stránke, ale dostanú aj nálepku organizácia so zahraničnou podporou. A toto vnímame ako veľký problém. Nálepkovanie organizácií a vytváranie dojmu, že toto je ako keby zlé. Nemôžem to nevidieť v kontexte ich kampane, aj do parlamentu alebo pri prezidentskej kampani. Chodili ľudia z tohto prostredia s transparentmi, kde bolo napísané stop mimovládkam. Oni ako mimovládky chápu ako nejakú hrozbu, tvrdia, že niektoré zasahujú aj do politiky svojimi výrokmi alebo svojou činnosťou a že ich treba obmedziť a pýtajú sa, prečo by mali mať problém s tým, že by uvádzali tých, ktorým prispejú. Už ja si myslím, že v tejto atmosfére zlej, keď mimovládky pre mnohých ľudí sú ako nadávka alebo sú vnímané ako zlé, je to jednoznačne triedenie nejakých organizácií na dobrých a zlých, aby si potom vláda mohla vybrať, s tými dobrými bude spolupracovať a tie zlé bude kontrolovať alebo bude na nich prísnejšia. Vidím podobný trend napríklad aj v kultúre alebo pri farmároch, kde minister hovorí tiež o farmároch, ktorí sú pomýlení, ktorí chodia na protesty, bolo to 5 farmárskych združení. Takto nalepkovať niekoho negatívne zo strany vládnych predstaviteľov je veľmi nešťastné. Takže ja si myslím, že ak naozaj ide o transparentnosť, tak treba to riešiť úplne ináč. Treba začať dialog, rozprávať sa s tými, ktorých sa to týka a potom možno pripraviť vládny návrh zákona, ktorý bude široko možné pripomienkovať a nie takto, že to dajú ako poslanecký návrh, ktorý teraz vláda tvrdí, alebo vládni predstavitelia, že budú meniť v druhom čítaní. Ja si myslím, že tento zákon sa nedá meniť pozitívne, nedá sa opraviť
A tak ako pán Huliak je polovník a ja mu možno nebudem hovoriť do jeho polovníckeho remesla, lebo taký nie som, tak si myslím, že by sa nemal starať do mimovládnych organizácií a neziskového sektora, ktorému tiež nerozumie. Ja som pracoval 29 rokov ako štatutár občianskeho združenia, mimovládnej organizácie. Viem si predstaviť, čo to pre nich znamená. Okrem negatívneho nálepkovania aj veľkú byrokratickú záťaž. Veď môžeme byť radi, že máme na Slovensku 10 000 združení a ešte oveľa viac ľudí, ktorí sa angažujú ako dobrovoľníci v týchto združeniach. Pomáhajú štátu, nahrádzajú ho a my ideme takto hádzať polená pod nohy, podozrievať ich, že majú peniaze možno zo zlých zdrojov. Toto je pre mňa nepripustné a vnímam to teraz len ako kampaň Slovenskej národnej strany do eurovolieb. Maroš, žijeme v spoločnosti, ktorá je mimoriadne polarizovaná. A k tej polarizácii spoločnosti prispievajú najmä vysokí štátni úradníci a politici, ktorí svojimi vyjadreniami vzbudzujú vášne medzi ľuďmi. A horšie je, ak sú tieto vášne, vzbudzovanie vášne na takej udalosti, ako bolo pripomenutie si 105. výročia smrti Milana Rastislava Štefánika, kedy ústami premiéra Slovenskej republiky sme počuli toto. Áno, krajina je rozdelená vo viacerých názoroch. Jedni chcú vojnu, iní chcú mier. Jedni chcú to, druhí chcú ono. Presne, je to veľmi nešťastná ukážka tej polarizácie, ako samotný premiér Fico polarizuje spoločnosť. Jedni chcú vojnu, druhí chcú mier. Kto na Slovensku chce vojnu? Nikto nechce vojnu. Všetci chcú mier, možno sú rozdelení v tom, ako ten mier môžeme dosiahnuť. Ale najmä pán premiér by sa mal oveľa viac zasadiť za to, aby mier na Ukrajine nastal. Deň čo deň Rusi bombardujú civilné ciele na Ukrajine. Tieto dni to bol Charkov, Odesa alebo Sumy. Prečo si pán premiér, pán minister zahraničných vecí nepredvolá ruského veľvyslanca, ktoré tu máme, prečo neprotestuje a nežiada, aby skončili vojnu a bol tu mier? Takže takéto vyjadrenia považujem za veľmi nešťastné. Považujem to za súčasť kampane. Sme v európskej kampani. Pozrite si na billboardy Smeru, ktoré hovoria, že chcú mier v Európe a bude vám jasné, prečo to hovorí. Ale považujem za veľmi nešťastné, ak premiér krajiny namiesto toho, aby vládol, aby prinášal riešenia pre ľudí, pokračuje v kampani a rozdeľuje ľudí. Tak aj toto je jeden z príkladov tej politickej nekultúry u nás na Slovensku. Ja verím, že sa to do budúcnosti zmení. Aj preto tu sme ako opozícia, aj preto nastavujeme zrkadlo našej vládnej koalícii.